Ďakujem. Ďakujem vám všetkým. Na počiatku bolo slovo, energia, myšlienka a potom prišlo vedomie a hmota. A z hmoty vzišli geniálne nápady, objavy, ktoré povznášali ľudstvo do výšin k nebesám. Sokrates, Platón, Aristoteles, Buddha, Krišna, Kristus, Mohamed, Galileo. A na pleciach týchto velikánov rástli iní, aby mohla vzniknúť napríklad renesancia a humanizmus. Kým v stredoveku v Európe bolo obdobie temna, v Ázii prekvitala kultúra a veda. Ľudstvo vždy ako dostihové kone sa predháňalo, raz India, Egypt, potom Čína a Stredný východ viedli v umení a vede, aby v inom kúte vytriskla iná geniálna myšlienka, objav. A boli i prírodné katastrofy, kedy matka Gaia sa otriasla, zavzdychala a hynuli civilizácie, národy. Menili sa kontinenty. Vždy, keď niektorá z civilizácií začala viac dbať na matériu, materiálne zabezpečenie a opomenula duchovný svet a duchovno, vždy mala zarobené na svoj zánik. Ale že vždy. A čo dnes určuje úspešného moderného človeka 21. storočia? Kvalitné hodinky, auto, dom, úspešné postavenie, peniaze, luxusné dovolenky, botoxová milenka, jemný a niekedy aj hrubý primitivizmus. Intelektuálna a duchovná stránka nula. Ale vždy akoby zázrakom alebo životnou silou zvíťazí život. To Kainovo pokolenie. Mimochodom, ten múr, do ktorého narazíme, je už neodvratne blízko. Darmo šofér s padákom bude cez reproduktor kričať: pripútajte sa, hlavu medzi kolená, nebojte sa, sme pevne ukotvení, mysliaci, že on na poslednú chvíľu vyskočí a zachráni sa. Omyl. Pretože to nie je lietadlo, ale autobus. A ďalšia vec, milí cestujúci, oni vám ustavične klamú a podvádzajú. Neveríte? Srbsko, Irak, Afganistan, Líbia, COVID, testovanie, S-300, stíhačky, migranti. Samé klamstvá. Do 89. sme slepo verili jednej ideológii a teraz slepo veríme druhej, zanietenejšie, a ešte robíme aj tie isté chyby. No prosto marazmus na šľak trafenie. Tak, milí spolucestujúci, budíček. A vymente šoféra, kým to ešte ide, lebo o chvíľu sa stretnete s múrom z očí v oči. A koho to bude chyba?